Spievala som dokonca v Krakove, na námestí pod hradom Vavele. Áno. No, tam nás postavili dorožku, scénu nám postavili a vlastne bolo to isté, ako keby som sa postavila pod Michalskú bránu, a len s tým rozdielom, že sme nemali klobúk. A že oni hovorili po polsky a ty po slovensky. A Peťo, ty čo, žiadny pouličný spev? No, ja som spieval. A ja sa musím pochváliť, že ja som tiež spieval po ulici. U nás bol taký zvyk, keď sme boli chlapci mali, tak sme sa takto pochytali kolo toho, však sme do Slovenska a sme spievali hej! A takéto pesničky všelijaké, kto vydržal dlhšie a čím vyššie ten bol najlepší spevák. Ale taký zážitok mal naposledy ešte pred 2 rokmi, Petro mi bol brat za mnou vo Viedni, ja tam dosť často robím, bol za mnou a ten má najväčší zážitok presne, že sme išli. Peter, pamätáš sa? No čo, akože, čo by povedal? Sme išli z jednej také vinárne a o 12:30 on spieval Na Kráľovej holi. Takže pouličný spev tam bol, ja som mu pomohol, ale samozrejme z trošku také opatrnosti, lebo čo keď policajti, jemu to nevadilo. Koľko dní ste dostali, to bolo? Nie, takže vlastne pouličný spev, áno. Rozdiel bol akurát taký medzi mnou, zrejme, jak Janko počúval, ty si za honorár, za gážu, nie? Honorár. Ja som ten klobúk, aby sa to zle nevysvetlilo, že s tým rozdielom, že klobúk sme nemali ako na vyberanie peňazí, ako to majú tí pouliční muzikanti. To sa rádi určite dohodnutú dobu túto... Agentúra. To bola čistá práca. Tak to nič, to je zase práca, no ale ja hovorím, teraz vidíš ten rozdiel medzi nami, ja bez nároku na honorár som spieval kdekade po ulici. Aj to je jasne vidieť, že nie sú blíženci ako blíženci, ja mám to spievanie radšej zrejme. Since you ran away from me, honey, you know I feel so bad. Did you know like a bad guitar? You know my time is gone and I wait for you, baby. You know I sit here and sing my song, but I wait for a sign in my life. It's alright, all night and all night long. Since you run away from me, baby, you know I feel so bad. Yeah, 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 yeah. Bol si v Poľsku, vieš, ako sa povie voňajúce dievča po polsky? Vonajúca dzivčica? Nie, neviem. Zapáchajúca kobieta, alebo devka tiež. Devka? No, to nie je po česky, počkaj, to je po polsky. To nie je nič neslušného. A to znamená voňajúce dievča? Áno. No, musím na Petra prezradiť, že on sa tam veľmi intimne v Krakove s jednou takou voňajúcou dievčinou zoznámil. Milí blíženci, musím skonštatovať, že s vami ten čas ubehol naozaj nádherne a príjemne, ale bohužiaľ, ďakujem, relácia sa chýli ku koncu. Tak, Peter,
Vyhlás súťažnú otázku. Dobre, súťažná otázka znie, ako sa nazýva obľúbené poľské jedlo, ktoré ste videli v našej relácii? Píšte nám ako vždy na adresu Omega Plus, Mestská ulica 2, 83103 Bratislava, heslo Hvezdáreň. No a nám už zostáva iba sa poďakovať našim milým blížencom Jane Kocianovej a Petrovi Stašákovi. Ďakujeme. Ďakujeme vám. Ďakujeme našim hostom, Holiday Inn. A dovol, Janka, predtým, než sa rozlúčime, Peťo, my sme ti pripravili z našej opäť známej... My sme vám pripravili. No tak to ste nevideli. A to je zo známej záhoráckej malackej pekárni. Takúto tortu. Takáto torta, Janka, môžeš si hneď dať. To je všetko pre mňa? Ale... No, ale aj pre Peťa, len Peťo nemá rád sladké, povedal. Peťo bude mať pani Macekovú a pána Maceka ako bábovku, to je tiež z tej pekárne. Bože, ale čo tie Dobre, kila? potom problémy a starosti, vieš. Ale Janka, Zahoď starosti.